Čaute, hrajeme 100 dní na rafte, ale dvojku dneska. Už sme natáčali aj jednotku, tam som nepovedal, že budeme natáčať ešte druhý diel, ale tak ideme na to. To som zase ja, Mango70. Čaute. A ideme na ten duel. Dneska sa budem venovať hlavne rybáreň. Chcem ísť tuto, počkať, nie. Lebo chcem ísť ešte s jedným typkom. Nej som v tom nejaký dobrý. Hej, takto. Zas on skočil do šopu. Poďte niekto. Tam typek dáva 1, 2. Poď, 2. Ona bola hlúpa, tam naražala do steny. Poď teraz. Ona je úplne hlúpa. Idem tiež s nulkou. Nevadí. Minule som to hral strašne krátko, preto som tam bol nulka. A teraz to tiež nebude nejaké dlhé video, ale budeme sa venovať hlavne rybáre. Ale neviem, kde zoženieme príklad. Kde? Sakra. OK, napríklad. Toto dám do ohňa. Idem chytať s harpunou. To si dám do odseku. Tak. Toto tu dropnem. Lebo mám dosť hangru. Joj, prečo chytám tú sekeru? Tak. Konečne mám väčší oheň. Tak. Dáme z odseku ani to. Bude tiež na šrot. Potrebujem rýchlo niečo do ohňa. Tak. To zjem. Málo ohňa. Tak, ja už idem prehľadávať. Vím tam prvú čestku. Sakra. Zabudol som na to, že mi to uberá, keď som pod vodou dlho. Tak, prečo neviem ísť na ten raft? Dorky. No, konečne. Jaký kľúč potrebujem? Ne. To sú zase títo otravní piráti.
Idem rýchlo domov. Tak, sorry, že som chvíľku nerozprával. Som sa sústredil. Zabijeme ich poriadne. Tak. Pekne. Asi rybáriť nebudeme. Neviem nájsť prúd. A rybársky. Ideme tuto blízko. Tak, tuto je Mumba Jumba. Tak. Tu je nejaký krab. Máme krabie prsty. Tak, otvoríme si čestku. Prosím, rybársky prúd. Ne. Amo iba. Toto si pobereme. Ideme na ďalší ostrov. Tento je už ďalej. Sakra, žralok. Žraloka som ešte nevidel vo vode. Hlúpi survivori. Kam typek sa odpojil, či to? Nie je tam. Ani nemáme oheň, to je dilino. Tak. To zjem. Krabie prsty, aj bramboru zjem. Tuto sa tu nechám. Idem sem. Tak. Tak poď. Buku, buku. Tu mám čestku. Tak, nejaký molotov. Ty vole. Ja som si myslel, že som nejako vylepšil. Ale nič nové. Fishing rod. Ok, ako som hovoril, idem sa venovať rybáreniu. Idem domov a rybáriť. Ty vole, na to by som potreboval aj čln. Prečo si tu ten degež jazdí s týmto a vôbec mi nepomáha? Však tu nechal vyhasnúť sa z oheň. On to doslova, že nič nerobí. Nuba, to je, keby som hral sám. Tak,
Prečo tam nemôžem dať? Aha, to je krytka. Som zabudol. Tak. Kde je môj kamoš? Počkajte. Čo? A prečo to neukazuje, kde je môj kamoš? Haló, on zomrel, či čo? Ne, tam je vzadu. Už som sa zlakol. Počkajte, búcham sa krv, chcem som zobrať toto. Tak, krásne, nepotrebujem ani čom. Tak. Tak. Máme rybku, prečo sa z nej hneď stala suš. Tak. Tam ďaleko parávne. Tak. Ďalšie suši. Ďalšiu rybu mám, som tam omylom nahodil. Ty vole, z tohto mám nejaké veľké suši. Tak. Rybarenie ma celkom baví. No. Mám aj túto rybu. Pardon, som trocha zachrypnutý. Joj, kde som to nahodil? Takto. Ja som rybar aj v realite. Chodím rybáriť. Toto som zjedol, joj, kde som to zad nahodil. Kam tento sa tu prechádza s člnom, ako tento je šťastný. Tak, mám rybu. Tak. Jo, kde som tu? Tak, to ďalej kúpeť. Skoro som to zahakal do jeho člnu. Tak. Čo? Ja som chytil krytku. Toto som chytil. Nevadí. Tak. Ty vole, čo tu mám za rybu? Idem prehľadávať. Čo on potrebuje, nejaké blbosti? Toto otvorím. Yes! Padol čln. Vidím tam toto, no ale ešte otvoríme túto čestku, či čo to je, túto schovanú. Aha, toto už mám otvorenú. A mohli by sme toto video ukončiť, ešte doplavem na raft. Tak. Prežili sme 3 dni, to podľa mňa stačí. Tak môžeme sa rozlúčiť. Tak čaute. Prajem vám pekný deň. Dovidenia.